Počkaj, držím ho. Počkať, Držím ho, abys nejebel. Mirenku. Už je to tam, neboj sa ti nič. To si ho fotil, koko. Točí ťa telka, kamarád môj. Tak ti poviem. Počkaj. Fotka pouhá pro rodinu. Na YouTube budú mať radosť. Jo, daj tanečky, ideme na to, rarara. Ale im povedz na YouTube, koko, tak sme jazdili offroad. Ale nevyšiel si oný tým, do piče, mu potom toto naučiť. Tu si jednu zlomil do piče, tu máš rohu jednu. Máš ju? Sekundička, hľadám zapalovať. Kto nechce uveriť môjmu autu, môže ísť so mnou. Idem. Mirko, tak ti Ty poviem. nevieš jazdiť po hrádzi. Ja? Tu si zapál. Ideme? Na suchom vie každý jazdiť, tak ti poviem. Povedz, jak to ide. Šnorkel, nič. Poznáte ten vtip, ako sa baba v Dunaji topí?